Dobrý večer, vážení priatelia, opäť z Moskvy. Kým vysoká predstaviteľka Európskej únie pre zahraničnú politiku stále skúma, či stojím alebo nestojím na správnej strane dejín, tak za ostatných 6 mesiacov som sa dnes opäť stretol už druhýkrát s čínskym prezidentom pánom Xi Jinpingom a s jeho delegáciou, v ktorej bol aj minister zahraničných vecí a minister pre energetiku. Keď som navštívil Čínu na konci roku 2024, podpísali sme dohodu o strategickom partnerstve. A z tejto dohody vyplývajú povinnosti tak pre čínsku, ako aj pre slovenskú stranu. Dovoľte mi pár takých konkrétnych vecí. Napríklad riešime otázku kultúrnych inštitútov. Slovenská republika by chcela otvoriť kultúrny inštitút v Pekingu možno ešte do konca roku 2025. Ponúkol som aj čínskej strane, pokiaľ bude mať záujem vybudovať v Bratislave čínsky kultúrny inštitút, že ministerstvo zahraničných vecí je pripravené určite spolupracovať. Opäť na stole bola téma víz. Vo vláde pripravujeme nariadenie, ktoré by malo uľahčiť, keďže máme Schengen, čínskym podnikateľom získať pracovné víza a dostať sa na územie Slovenskej republiky v prípade, že majú záujem investovať. Pokiaľ ide o čínsku stranu, ako už je všeobecne známe, tak pokiaľ ide o pobyt do 30 dní, nie sú potrebné víza. Ale toto platí len do konca roku 2025. A preto som požiadal pána prezidenta, či by nebolo možné predĺžiť túto výhodu pre občanov Slovenskej republiky, ktorí by mohli aj v roku 2026 navštevovať do 30 dní, pokiaľ ide o dĺžku pobytu Čínu, bez toho, aby museli žiadať o akékoľvek víza. Naďalej platí, že Čína je mimoriadne dôležitým investorom pre Slovensko a navzájom sme rozoberali dve obrovské investície, ktoré momentálne na Slovensku máme, a to je investícia automobilky Volvo. Hovorili sme veľmi vážne o obchodnej vojne, ktorá je momentálne medzi Európskou úniou a Spojenými štátmi a medzi Spojenými štátmi a Čínou. A pán prezident zaujal k tejto téme zásadné stanoviská. Rovnako sme hovorili o vzťahoch medzi Európskou úniou a Čínou, ako aj o budúcnosti vzťahov medzi Čínou a Slovenskou republikou. Išlo o mimoriadne vážne rokovania, ktoré posúvajú naše priateľské vzťahy ďalej. A ja verím, že pán prezident si vo svojej mimoriadne náročnej agende nájde priestor na návštevu Slovenskej republiky, na ktorú som ho pozval, pretože Slovenskú republiku ešte nikdy nenavštívil a máme pomerne veľké množstvo tém, na ktoré treba reagovať aj vzájomnými stretnutiami. Možno už blízko k polnoci sa stretneme aj s ruským prezidentom pánom Putinom. Zatiaľ pekne pozdravujem z Moskvy. Ako náhle budem mať informácie ohľadne stretnutia s pánom prezidentom Brazílie, budem vás rovnakým spôsobom informovať, ako som to urobil v prípade generálneho tajomníka komunistickej strany Vietnamu alebo v prípade čínskeho prezidenta. Ešte raz pekný večer.